ako myslím si, že od prvej tlačovky niekedy na začiatku augusta sme jasne definovali cieľ, vediac, aký žreb. Ja viem, že tie očakávania fanúšikov, možno aj médií sú také, že po predchádzajúcich rokoch všetci si mysleli, že my budeme bojovať o Final Four Euroligy, ale treba reálne zhodnotiť svoje možnosti. A my sme mali cieľ skončiť 5. a sme tomu blízko. A uvidíme, ako sa bude vyvíjať posledný zápas dneska v Skiu, kedy Skio hrá veľa, pretože tým, že Galatasaray doma prehral s Fenerbahče, tak to má Skio vo vlastných rukách. Ak vyhrá, bude skončiť druhé v skupine, čo je dosť veľkým prekvapením, a bude mať výhodu domáceho prostredia v play-off, čo je extrémne dôležitá vec. A čo my a naše play-off v štvrťfinále Európskeho pohára FIBA? Ja som teraz kutikom oka sledoval hlavne priebeh zápasov Bourg-Girona, ale hlavne Krakov v Kajseri, pretože my sme sa chceli vyhnúť, aby v tom losovaní nebol Bourg, a bojím sa, že to bude náš super, lebo keď je los a niekde sa tam motá Bourg, tak je nám osudovo daný. Je nám osudovo daný, ale je na čase aj Bourg už nie je také družstvo, ako kedysi bolo, a myslím si, že budeme zajtra netrpezlivo očakávať, a je v osudi proti nám 7 družstiev, ktorých 6 chceme a jedného nechceme, a uvidíme proste, keď chceme ten FIBA Cup vyhrať, to Bourg musíme zdolať, takže zajtra o 12:00 verím, že sa dozvieme meno supera. Ja by som bol najradšej aj kvôli fanúšikom, aby to bol Miškolc. No to by bolo určite fajn, ale určite to nebude. Sú tam dvaja Francúzi, ja ani neverím tomu, že... Dvaja Turci, čiže Kayseri a Bešiktaš Istanbul do Turecka, kľudne aj na jednu, aj druhú destináciu, bez problémov. Je tam Spartak Moskva, už sme dávno neboli v Moskve a bolo by na čase sa tam zase vybrať. A tak hovorím, uvidíme, aké šťastie nám zajtra bude respektíve nebude prijať.